17. marca 1713 v Liptovskom svetom Mikuláši popravili zbojníka z Terchovej Juraja Jánošíka za všelijaké zbojstvá a pestvá, čo v živote navystrájal. No a na Slovensku sa začala nevídaná jánošíkovská tradícia. Ako každý tretí či druhý. V dedine Ťarchová žila jedna ťarchavá žena, pani Dagmar Jánošíková, rodina Trautenbergerová. Za vše se dávala pri okne i pozerala na mesiac, i takto si zavzdychala si. Jej muž Jonatán Jánošík, vlastný menom Weissmann, sedel pri náprotivnom okne, brúsil si zuby na píle i pokukoval po Slovenkách idúcich popod okno, i takto si zavzdychal si. Už som odpílený. Už tak veru, ťažké to boli časy. Takto to vyzeralo v rodine poddaného Jonatána Jánošíka a jeho oddanej pani Dagmar Jánošíkovej, rodinej Trautenbergerovej. Šťastný je národ, ktorý má hrdinou. Ešte šťastnejší je ten národ, ktorý hrdinou nemusí mať. Veľké národy majú veľkých hrdinov, čo ja viem, Američania Lincolna, Angličania kráľovskú rodinu, Beatles. A my Slováci, koho máme za slovenského národného hrdinu? My máme za slovenského národného hrdinu kriminálnika, zbojníka, ktorý vraj bohatým bral a chudobným dával. No, že bral, je jasné. Či niekomu niečo dal, o tom nie je jeden jediný záznam. To je len naše slovenské zbožné želanie. My Slováci máme tak radi, keď sedíme na zadku a niekto nám niečo donesie a my ho vyhodnotíme, či dosť. Takže, milí diváci, hneď úvodom musím povedať, že nebude to také ako na tej platni. A viete prečo? Lebo my sme iní, vy ste iní a doba je celkom iná. Ja som tvoja mamička, láskou zohrievam. A toto je tvoja staršia sestrička. Helena, teší ma. A toto je tvoj pôvodca, autor, tvoj otec, zoznámte sa. Ja som otec. A kto je vás? Ťažko sa nám žije, synku. Otecko robí na panskom a každý sa mu smeje. Ani tej strovi nie je to. Iba pogáčkou a trochu toho mlieka. To je koza rohatá. Večne býva ožratá. Aj minule prišla domov ožratá, do pol boka odratá. Žijeme družne! Milí rodičia, vážení prítomní, minule, ako som žala trávu žala, prišiel za mnou Artuš Révaj. Ach, také čosi! Ach, také čosi! Sám Artuš Révaj! Nuž, všetko sa to zbehlo takto. Mal beťárske fúziky a bičík, čo na konci plieska. Priblížil sa ku mne, Vary, na takých 200 krokov a takto mi zašepkal do uška. Što takuje? Ja, Veru, nie som taká vákuma. Vy, pán grof, máte. Vieme my, dievčence, čo vy, páni, máte za hod! Lobám! Dievča, pripraviť o rozkoš. No nie a nie a just nie. Alebo áno. A vôbec, odkiaľ viete, že som poctivá? Čo? Ty.
ty si zasa tadal v krčme! Odkiaľ by to vedel? Tak pochválil som sa, že je, ale že pri pánoch dlho nebude. No pán grof sa pousmial a povedal, že on všetko vie. Čo? Že on má taký kalendárik, či čo. No a potom mi povedal... No? Potom mi povedal, že by ma chcel osobne zviesť. Taký tok. Jebem, čo ja hovorím po maďarsky. Tak ty si sa, dcera naša, ty si sa dala zviesť? No. Jej, tak. Vidíš, Jurko, všetko vidíš. Nič ti nezastierame. Narodil si sa. A mohli byť 4 hodiny 20 až 21 minút, nevšimol som si pre sebe, lebo ja, chvála Bohu, hodiny nepoznám. Pozri, urob. Kopí, kop. Áno. Krásne. Áno. Mamička, zdá sa mi, že kto si sa plazí a načúva za dverami. Pekne vítame, pán Dráb. Počasie sa nám, tuším, zvrtne. A čo dobrého vás k nám zavialo, pán strážmajster? Chodíme, hore po dedine. A? No čože? Roboty nemáte? No to nie ako my, stále drina. Od svitu do vrútok len drina a drina, tak veru. Ale Helenka, veď na druhej strane treba uznať, že sa ti dobrotiví páni aj o všeličo dôležité postarali. Hej, o čo? No napríklad o poctivosť. No, dnes som už s poctivosťou teda ďaleko nezašla. Iba k prvému kríčku. Také reči sa medzi vrchnostu a spodnostu vyprávajú, že tvoj muž je rebelant. Tak veru? Vraj sa mu práca, ale najmä pláca nevidí. Betárisko jeden. No, ale vidím to, že na ostatné veci má rozumu dosť. A tento predposledný chalanísko, ako sa volá? Jurko. Mama. A jeho pridájaš? Samozrejme. Trikrát denne teplá strava. Dudu. Chceme, aby pokračoval v našich šľapajách, keď nás tu raz nebude. A kde ste te íť? Už tak pominieme sa, pomrieme. No len aby. Nech aspoň on pokračuje v našom kolektívnom diele. Viete, sadili sme zemiaky. No, a kým Jurko dorastie, joj, to z nich už budú poriadne krumple. A on ich bude, kde začiahne kopať. Taký malý? Áno. Zvláštny chalanisko, ako keby sa bol volačoho bál. No dobre, dočkaj, mňa sa báť nemusíš. Ja nehryzem, nemám zubov ani povolený. Tak povedz, kde sú tacíčko? Nevidím si a puho! Tata. No ešte to tak. Milý chalanisko, s tým šerblom na hlave celkom ako vodný pôlišta. Kde sa len ten tvoj starý nám ho zmohol? No, to nie je také isté.
Však aj mne sa to vidí neisté. Rebela máš v dome. Poddaný v búri. Ale prosím vás, pekne. Jaj, ten už nič nevzbúri. Nie? To vám teda môžem dať aj na papieri? Anciáša, ale je to zvláštny chalanisko. Na môj dušu, ako keby ma už bol volade videu. Našak a ja jeho. Jej, Danenky, není môj? No dočkaj na mu hrišnú dušu, však ja to mám zapísané. 6, 7, 8... Ojoj, presne 9 mesácov. Aj oči má smutné ako kón. Aj si zapisuje Celia. A tento poznáte? Bohatým brať, chudobným predávať. Krásne. Veľmi krásne. Papa, Juri! Ojoj! No ništ. Zajtra máte ísť po Fajronte do kaštíla vreca obšívať. Sám prirodzený pán, veľkomožný Artuš Révaj, kandidát všetkých milostných víd, sa už prevelice tešá, ako budete obšívať. Ktorý milostivý pán to odkázali? Mladý či starý? Starý. No, vidíš, mamička, tak to potom patrilo iba tebe. Nie, nie. Všetky musíte ísť obšívať. Roboty je vyše hlavy. Chcete mať predsa prácu, či nie? Ale prirodzene chceme. No veď preto. Ja som vlastne len toľko stev. Idem teda odom dál. Hunga bunga, hunga bunga, hunga bunga, hunga bunga. Ráno sa poradne vyumývajte a potom hajdi do kaštíla. Hlavne s úsmevom, hlava hore, prámo hlad, pochodom. S Bohom!
Já sa nemôžem stažovať. A dneska celé do obedy som sa vyvaloval. A kde? Na dereši. Jaj. Ležať sa tam neleží zle. Ale ty reči okolo toho. Že aby som prezradil, ako sa mám. No. Reku na milú kedveš. Byli ma, že hovorím v inotájoch. No. A vyzlikli ma dohola. Ani listky nedali. Figu nedali. No aspoň, že to. A že aby som im vydal zápisky. A ty si im vydal zápisky? Vydám, ešte od Bohašta si, že písať nevím. Ale veď mal si vydať spojke Jánovi Boťovi z tvojej pracovnej čaty. A Jána Botu dostali, že tajne ukrýval zlost. Volá, kto ho udal, prišli zlost, mu zhabali a milého Jána aj s botami odvlíkli na nútené práci, kde si kope lohy. No ale som hrdá, že mám otca hrdinu. Ach, otecko môj, vrátil si sa. Ale keď už si tu, tak nám povedz aj druhý diel, že ako to bolo, ako sa to skončilo. No, ako hovorím, byli ma po holej. No. Páni tomu hovorí, že zadek. Že ako som nadával a odkál pokál som nadával. A že som rebeloval proti pánom. Potom ma povázali z retazu. A ja som pev žeravé olovo, ale retas im došla olovo tež. Fajčili, smáli sa, až zazvonili andel pána, potom ma odvázali a ja som sa elegantne dokotúlav až domov. Keď túto krvavú story pohovorím nášmu Durimu, nebude hovoriť, že trochu machrujem. A ty si mala byť už vyzlečená. Poď, starký, pomastím ťa metrou, poď. No. Dívčence, no... Ste už dospelé, môžeme vám to povedať, no, tak vám to povíme. To je také naše ľúbostné heslo. Jo. Poď, pomastím ťa metrou. No. Ale bolo lepšie. Hej, aké? Morho. Morho. Chcete. Hela, prestaň. Hela. Tam si pekne sadnite a dopíšte Jurkovi ten lístoček trojrohy. No poď. Juraj, Janošík, Teologická fakulta, Univerzita Karlova Praha, kolej Budeč, Vencigova 20, Praha 2. Môj milovaný Jurko.
Chlap ide v aute a zrazu vedľa cesty krásna žena. Chlap v aute sa pozviecha, vyjde von a pripraví si takú mierne erotickú otázku. Ďakujem, zvládnem to aj sama. A kam idete, ak sa môžem opýtať? Hľadám to. Nemohli by sme to pohľadať spolu? Ja rád hľadám, síce nič nenájdem, ale mne ide o to hľadanie. Mám sa dostať do Terchovej. Do Terchovej, tak to máte dobrý kus cesty. Návšteva? Rozlúčka. Svadobná. Životná. Bývajú aj také chvíle v živote. Odveziem vás, mám tu auto. Je to síce len také ľudové vozidlo. Volkswagen. Das Auto. Ďakujem, ale to by asi nebolo ono. Viete, nie som sama. Ja tak, stopárka, ona vpredu a za mnou futbalové mužstvo. A kde je ten druhý? Tá druhá. Moja verná a jediná. Ako sa to už aj na Slovensku toto rozmohlo. Ešte od Boha šťastie, že sme tolerantní. Mám sa s mojou vernou družkou dostať na takúto adresu. Sedliak Jonatán Jánošík. Osada u Jánošov Terchová. Poteší sa návšteve? Ani nie. Je na rade. Takže na to sa obráti. No, ale keď Jonatána Jánošíka vybavím, tak by sme mohli ísť aj spolu. Hm? Prečo nie? Ja mám dosť času. Už aj preto, že nevyzeráte najlepšie. Ale ja keď sa oholím a keď sa zhasne, a kde je tá vaša druhá jediná, tie ostatné prívlastky, čo ste tam použili? Tu je. Ach, ľudí, zemíram. Ja zemíram. Ja zemíram. Majte sa tu dobre, kamarády moji, tu ma nenehajte. Ja zemíram, ja zemíram, ja zemíram. S Bohem, lásko, nechme jít a bude klid. Ja zemíram, ja zemíram, ja zemíram. A ti to len tak z ničoho nič na iný svet odídeš? A ani sa poriadne neodoberieš? Ani kľúče mi nevrátiš? Jonatán, ani nejakú tajnosť mi neprezradíš? Kľúče máš už na týdne, ty ja tajnosť nevíš, ani keď som s tebou lečo utají, ty si mi to utajila. Ja zemíram, ja zemíram. Otecko, ani Jurka nedočkáš. Ale napísala som mu list. A on iste uzná za najlepšie prísť a strestať krivdu. Pol hodiny ešte dočkáš. Ale som hladný jak vlk. Kde je klobáska a nôž? Nôž si zapichol do chrbta pandúrovi. A dodnes nám ho nevrátil. Zasran, nevdačený. No a ten Jurko nie a nie prísť. Asi zase kmeškajú kone. Ja. Oj, vonku prší. Aha, už aj
zapadnú. No na moju hriešnú dušu, to bude pohreb. Ešte šťastný, že budem v truhle. Ale my ti priložím tu moje teplý gati. Noci bývajú chladné. Nejde? Veru nie. Dokedy ho budem čakať? Povedzte mu, že som ho čakal vyše pol hodiny. Ale potom som už musel íť. Ale prvý, ako musím íť, ešte musím íť. Sú tam lopuchové listy. Čo čumí, stará? Ach, Jurko, keby si už len čimprv prišiel. Oj, Veru, aj otecka by vyspovedal. Bolo by to lacnejšie. Mám mu toho toľko rozprávať. Ty, Hela. Otec ako si nechodí. Nože, choď ho pozrieť plotu. Ale už ja, aj ne, ty! Dobre, už idem. No! Pohorí. Mama! Mama! Čo je? Mama. No? No? Mama, zaspal. Ale... Zaspal? A na stolici! Na veky! A už je tam! Nič
si z toho nerobte, pani Janošíková. Aj vy tam raz pôjdete. Tak si dajte suseda. Však sa kuknite. Jamu sme mu vykopali porádnu. Oj, aj s rebrinákom by sa v nej obrácel. Ach, sused samo, mne sa zdalo, že iba zaspal. Joj. Veď ešte pred chvíľou aj chrápal. Ale ináč, velice pekný deboštým bol z neho. Krásny bol, krásny. Vyzlikol som ho dohola, mokrým vechtom vyumýval. Nahladko som ho oholel, aj trochu pitralónu som šprkol. Do svátečného som ho vyoblíkal, na moj veru mohol sa i daj ženiť. Joj, veď ako by to bolo dnes, čo mi povedal. Citujem. Víš čo? Neondíme sa a väznime sa. Oj, tak. Celý Jonatán. No, slniečko vychodí a môj milý nechodí. Ach, Jurko, keby si len vedela, aká som ti ja bola verná. S Janom. S Míšom. S Ondrejom. Len tebe patrí môj úsmev, Jurka. Len tebe. Oj, pomaly, suseda, pomaly. Joj, a koľko krát som ťa len mastila? Pamätáš, Jonatán? Stačilo, keď si povedal čo len slovíčko a hneď ťa aj siedmi privezovali na dereš. Hej, tak veru. Horšie však bolo, keď si ich poprivezoval ty. Potom ich už ani odvezovať nemuseli. Dočkajte, suseda, dočkajte. Jonatán, a pamätáš, keď nám kosu aj na druhú stranu prerobili? Vraj, aby sme do obidvoch bokov kosili. Ty si im pohrozel kosu, oni tebe zase k smrtu. A takto ste si jeden druhému malúvali čerta na stenu. Aničko! Sousede Samueli! Co se událo za ty dny a noci, co jsem nebyl doma? Nič takého zvláštneho! Cez den pracujeme na pánskom a po nocách na dámskom. Ale do kostola chodíme, sem tam sa volá to narobí, sem tam sa volá to narobí. Babola, kery už aj pomreli. Oj, oj, oj! Jurka! Tak preto si prišiel, moja láska. Maj, lahávovo. Ja sladké touhy. Touhy po kráse tu opěvám. Nádherou zase žen. Co je, mámo? Nic vážné, iba otec umrel. A v tomto ohledu duše mé, jako by celý svět ty vole byl uzavřen. Už jsme ho aj pochovali, hrob je ještě celkom teplý. Z výsosti Tater. Ona mi svítá, ona mi z ohňů nebeských lítá, ona mi kine. Kine? Jo, kine. Ze sta životů. Oj, mala jsem si sto životů. Cez den na robotách, na večer ležal v kašeli na dereši, v noci som ho mastila. Ráno už bol zasa hore. Brúsil si valašku.
Si to ty, mámo. Áno. Poznávám tě, voníš po šveskách. Čo? Hej. Táto. No. Tatičku? Tatičku, ty tu ležíš? Tu leží tetka Pupáková, Dury. Táta leží tu, veľa. Rámo, tu. Ty ležíš vedle Pupákový. Já měl za to, že jsi na robotě. To jsem já, tvůj Jiroušek. Dury! Byl jsem ve světě. V Praze jsem studovala, kde by se mě nebáli. Tak mě i na kněze vysvětili. Táto! Dury! Táto fľaša ti pomôže. No, syno? A máš nového tátu. Už 3 dni a 3 noci som nemal nič v hube! Joj, chvála Bohu, dobre je to náš Duriš! Varili ste niečo? Ako vždy! Zase nič. Duri, čil musíš mysleť na veci národné? Slovenské dejiny a slovenské dediny sa na teba kúkajú. Upierajú na teba svoje pohľady. Tak čo, Duri? Ideš do hor po zboji, alebo ich neháš ps? Janci Jaša, dneska mi nejde. Duri, ideš do hor po zboji, alebo ich neháš v štichu? Joj, ťažké slovo na moju hriešnu dušu. Poď, Duri. Nie, suseda. Jirok, silu som mala. Ale toho posledného si nedám. Som predsa matka. A cisársky vojaci, tak ty znásilňujú. Hej. No a minule sa slúbili a neprišli. Presne tak. 3 alebo aj 5 dedín zrovnali ze zemu. Pajty vypálili, kozy vyhnali, ale nepodojili. Capi jedni. Duri, presne ako ti hovorím. Jako? Mohlo to byť tak začiatkom jesene, v polovici februára. 4 synov som porodila. Toho posledného nedám. A to božnech s bojníkom. Slabé platy. A tá dančo musia za zbojstvo platiť. Duri, Majerčík, Ilčík, Filčík, Romančík, ale aj Úhorčík sú už dávno tam, hore v lese. A roboty, že majú na roztrhány. No a vôbec. Hory sa čil len tak hemža s bojníkmi. Pomaly už nebude mať ani dorobiť. Tak si ešte dajte suseda. A ty, kde si bola moja pekná? Ty. Jako stete, sused, jako stete. Ale Rajnoha sa minule v krčme zastavil, že sa celý život z bídu pasuje. A tak, že by to ste oprobúvať s voľakým mocnejším chlapom. Duri, vraj doho premôže, toho s bojnickým kapitánom urobí. Oj. Anulka, hýbaj. Hoj, tam my tu máme vážne veci. No, to. Ej, chcem sa z teba napiť! Suseda, vy ale máte elánu. Áno.
každé dievča má už svojho chlapca na horách, len ja nie. Každá hovorí, mne priniesol môj podvečierkom náušnice, mne brazoletňu, mne čižmičky. Ale ktorý? Len ty nič. Váhaš, za nos ma vodíš, tak sa veci majú. Nož tak k tomu sa dá riecť iba jedno. Morho. Ďurinko, oj. Tak večer ťa budem čakať v komórke. Uvarím ti lipového čaju, v horách je chladno, vieš? V horách, ale i pod perinou však musíš dávať pozor, lebo... Choď! A kde? Ja mám byť chlap? Áno. Hrdina? Môj. Počkajte. Že ja mám byť vzor? Chlap, hrdina, dúb? Áno. Tak vy sa budete doma v teple v duchnách vyvalovať? A Ďurinko príde o obličky, ale takýto veľký! Ale čo? Taký! Ja sa chcem vyučiť za normálneho človeka. Ďurin! Mama, čo robíš? Mama, ja vôbec nemám ambíciu vojsť do čítaniek. Ale že vôbec, mama. Ja chcem normálne prežiť život. Ďuri, ideš. Dobre. 300 rokov bude žiť zo mňa táto kultúra, vážený. 300 rokov. Ja ani 30, mama. Čo? Nie, no. Odkážte mojej materi, že dnes budem zbíjať vo veľkom mederi. Tak nech ma nečaká k večeri, ani zajtra k obédu. To pôjdem na zámok povedať, čo si myslím tomu grófskému hovédu. Odtiaľ ma už iba dráví povédu. Však dobre. Si zvyknem, no. Aj na šibenicu. Pozdravujem vás, som ten, čo mu vždy srdce horí, o kom sa spieva v každý čas. Pozdravujem vás, rodné viesky, rodný dom aj rodný dvor. Pozdravujem vás už po slovensky, sám neviem, koho objať skôr. Si zmlkli, moji milí, ako by dôvod chýbal vám. Boskami sme sa presítili, a či vám smiešný pripadám. Chcel som vás objať ako vtedy, keď som do sveta šiel na stáž. Prišiel som podať naposledy pod šibenice reportáž.
počujte, nevideli sme sa my dvaja niekedy a niekde, čo? Myslím si, že asi ani nikde. Ja by som prisahal, že som vás... Vy ste slúžili u iných, len ste prehodili krídla. Áno, je to tak? Naozaj nie. No, keď vás tu už mám, nepoznáte nejakého ozajstného slovenského hrdinu? Jedného poznám. Naozaj? A Fešák? Čo? Kedysi. Jaj. No, lebo dostala som za úlohu zhora. Mám mu robiť ochránku. No tak potom bude pod krásnymi ochrannými krídlami. Pretože som nebeská, strážna, bezpečnostná služba, NSBS non-stop. Ale... Ťažká práca. Že vraj rád podniká výlety s Valaškou a s kamarátmi a na tie sa teším najviac. Aniel Boží strážca môj, prosím ťa vždy pri Jánošíkovi stop. Nevlád. Nemajú kondičku, lebo fajčia. Stále fajčia. Už neviem, či je to sluk alebo šluk. Moje meno je Uhorčík. Som pravá ruka Ďuriho Janošíka, nášho zväzového kapitána. Milujem prírodu, polia, lesy, lúky, parky. Hlavne spíšské parky s chrenom. Ja som také environmentálne dieťa. Ja keď prídem do prírody, hneď zbieram odpadky. Potom ich triedím. Papier, sklo, kovy, plasty, triedím, všetko triedím. Od malého chlapca už triedím. Ma aj volali triedny boj. Milujem prírodu, aj flóru, aj saunu. Chovám včely. Už od detstva. Ne od mojho, od ich. Vážne? Ja každú včelu poznám od šteniaťa, no. Mám tam malé, veľké, mladé, staré. Jednu tam mám strašne starú. To je tisícročná včela. Ju volám, že majster pichanda. Tak keď pichne, to je opuch jak lopuch. Ale ináč takto med robiť není med lízať. Apropo, teda ako my včelári hovoríme, apropolis. V
Viete, koľko sa taká malá včela nalieta, kým pozbiera všetky tie nektáre? Tie guľočky? Tie pele? Čo pele? To pele s Ronaldom a s Messim sa toľko nenalieta za loptou, čo tá chudera kvôli medu. Hm? Preto ja hovorím, že robiť med je umenie. Došiel mi teraz na med medveď. A teraz čo, klasika, došiel, poprevracal úle, med vyžral, včeli uleteli a teraz čo? Čo? No tomu medveďovi je to jedno, či mne uletí jedna včela, dve, tri, celý roj alebo roj Orbison, on sa chce nažrať, hej? A čomu ja môžem? Čo? No nič. To není ak kedysi. Išiel medveď, pícli sme ho dolu, zavesili kožušinu pred kolibu, došli americkí turisti. Wow, grizzly! Nie grizzly, zastrelili. To už sa dneska nedá. Medveď je chránený. Ich ubúda. Každý deň to hlásia. Medveď o 215 hladina klesá. Ha? Ale... Opýta sa niekto, prečo ten medveď opustí pásmo kosodreviny, pásmo lišajníka, machu a šebestovej a zíde dolu do mesta k úľu? Alebo k úľuvu? No lebo je hladný, turisti mu všetko požerú, nabehnú do lesa a teraz je moje čučoriedky, moje černice, moje mandarinky, všetko požerú. Tatry prázdne, medveď nemá čo žrať, je na skapanie. Nie sú medvede, nie sú kuny, nie sú muflóny, kamzíky, není nič. Nám pol roka chodí do krmítka už len do Kubani. A prečo toto je? Prečo toto je? Lebo tu sa každý drží hesla bohatstvo brať. Brať. Však dobre, však heslo, ja nič proti heslám, proti gustu, žiaden dispečing. Dobre, však aj my sme mali heslo, ale my sme mali heslo bohatým brať, chudobrým dávať. To bolo dávno. To bolo dávno, to bolo v časoch, keď Ďuri Janošík bol ešte normálny chlap. Keď sme boli spolu v družine, došla súdružka, družinárka. Hovorí, Janošík Uhorčík, lekárnička Terčík. Ideme na dopravné ihrisko, pekne do dvojstupu. Nech nevidno, že sme z pomocnej. To boli časy. Abo presne takto to vidím, si pamätám raz s Ďurím. Takto vychádzame z koliby. Neviem, čo sme tam boli filmovať. A hovorí, chlapi, poďme zbíjať, poďme zbíjať. Hovorím, poďme zbíjať, chytíme zbíjačky. Takto osekáme lomničák. A načo je to také vysoké? Len to zavadza, tieni to. Poďme, osekáme, kopec bude nižší, Česi aj v šlapkách výjdu. To je preč. To je preč, on sa úplne zmenil. On už žiadne chodiť po horách, zbíjať, kde? To je typický Janošik, on to má na háku. On už len chodí, recituje, knižky číta. Hovorím, Ďuri, na čo ty čítaš knižky? Však kniha to je papier. A papier to je vlastne mŕtvý les. Ja to viem, my sme minule museli vyťať 365 chránených stromov, aby sme mali papier na petíciu proti ich výrubu. Keď nie knižky, potom zase noviny. Hovorím, na čo ty čítaš noviny? Donesol vám minule od nejakého Štúra, či od koho, že Slovenské národné noviny, príloha Orol Tatranský. Že čo? Orol ako príloha? Však to není tarhoňa alebo ryža? Orol je chránený druh. Ďuri, ty si váš chránené druhy. Druhý vtákov, druhý plazov, druhý motýlov, druhý pilier. A nič. Nič, on len tak stojí. Kúka sa na mňa, on tvrdí, že do blba, hej. Takto si robí si copy jak robocop a hovorí, ale dajte mi všetci pokoj, ja nechcem byť hrdina, ja nechcem byť hrdina. Od Ďuri. Ale však ty nemusíš byť hrdina národný, ľudový, folklórny. Aby ťa dávali deckám do čítanky, aby ťa maloval na obrazy Fula alebo na chladničky Janko Kalexy. Ne. Ty buď hrdina ochrany prírody. Biohero. Pozri sa, Ďuri.
Máš na to všetky disproporcie? Si chlap jak hora? Si. Ešte aj meno máš bio. Juraj Janošík. Ani jedno Ečko. Načo toľký úriavk, Tomi? Kričíš? Aj, do spevu mi nie je to. Nie je to mi do spevu. A čo ti je? Čo sa to s tebou deje? Ako si to ustrojený? Kde máš zbranie, čo sme vyfasovali? Kde máš šablu? Tam je pri kríčku hodená. Ty vôbec nie si vždy pripravený, nesleduješ terén, ty vieš veľmi, veľmi dobre, že za chvíľočku pôjdu taďalto koče, pôjdu taďalto grovky, pôjdu... Ďuri, idú, skry sa. Stoj, Bohu dušu, Anna Ducati, a ty stará občiansky preukaz. Mamáka, toto sú tí zborníci? Oh, Bože, aké krásne kroje majú. Nechytaj, prepotíš. To není tvoje, ale ľudové. Čo by povedal Ľudo, keby to videl? A sú živí. Živí? Ha! Vary, ste si nemysleli, že sme vypchatí? A baveru, hej. Hej? Veď už aj také reči sa vedú v okolí Turca a Liptova, že žijete iba v srdciach ľudu. Mhm. Teda de facto, že neexistujete. Viete, ženské, s kým máte tú čest? No, so zbojníkmi, ktorí nás majú prísť na budúci týždeň o všetko pripraviť a podpáliť. Ty, Tomi, ja mám črevo, daj mi podmas. Tuc, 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 tuc. Prosím, zaujmite pozície. Mhm. Večery bývajú dlhé, večere krátke. Človek iba tak z dlhej krátok chvíle podíde k ohňu, čakže, pochytí kus žeravého uhľa. A už sa to z neho rinie! Juri, rinie, nerinie, zabudáš na svoje povinnosti, ty inkasuješ, ja zapisujem, hop. Aha, dámy. Robíme colnú prehliadku. Aha. Preto prosím, ráčte všetko. Ale že všetko. Všetko ukázať. Ale... No. Až. No všetko. Aha. Mám tu krásny prsteň. Pašovaný briliant. Krásny však. No a táto minca? Táto minca? Nech vám prinesie šťastie. Ha! Mohla by som... Dovolite, ja tam musím... Ja by som naozaj by som tam... Počkajte. Aký je silný. Víš, aký je silný. Áno? Minca, aké i? Napíš. Nepatrná hotovosť. Dúfam, že neobídete ani náš dom. A nebojte sa, psov uviažeme. Dom je starý, suchý, bude horieť. Jedna radosť. A viete čo? Podpalte ho od ulice, dobre? Aby aj susedia videli, že už aj my horíme. No. Si božský, Janoši. Ja vás utriem si normálne, aby mi nerobte toto. Počkajte. Ešte. Aj prebaliť? Odkiaľ viete moje meno? Veď to vie dnes každé dieťa. Vraj koho si Janošik na paložná čiara. Tomu vraj nepomôžu ani... Tria cisára. Načiaraj si ma, Janošik! Kami! Načiaraj si zmenila ťažisko, neočakávanie! Ja beru, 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 beru.
Nie, nie, nemôžem. Dnes spievam so Sľukom. Zajtra s Lučnicou. Pozajtra idem do doliny. Mlynskej. Odtiaľ ideme do Mikuláša, tam sedíme na síroch. Čakže, Tomi. No, chudáči, chceli príde otlačené od tých trojuholníkových. No. Tak no. Každý deň od 3. do 6. lajkujeme priateľov na sociálke. Tak kedy? No. Kedy? Nie to kedy. Možno ale... druhého by tam bolo byť okienko otvorené. Áno. Nie, nie, druhého som okienko zavrel, Bubu. Yeah. Tak nie. No a tretieho? Upa ľudia, už sme. Mama. A štvrtého? Mama. Ondrašiho. A piatého? Mama, tebe prepúšťam uhorčíka. Tebe prepúšťam uhorčíka. A môj. Môj. Čo? Môj bude Janošik. No tak moment. Ja som staršia. Mám väčšie právo ako ty. A čo si vy, besná, alebo čo? Sadni, stoj. Jaj, uhorčík, uhorčík. No tak, ten síce nie je na zahodenie, ale je to predsa len uhorčík. A keď zhrešiť, tak potom s Janošíkom. Ale, ha? Ani sa trikrát nestretne deň s nocou. A ja sa vrátim. Áno. Mama, prestaň. I'll be back. A traste sa. Uzatrate! Traste sa. Nedočkávam, čo? Nohy si dolám. Ale, Tomi. Ďuri. Čo? Nikto nás tu nemá rád, všetkým sme tu na posmech. Tak sme mi, Marína moja. Janošík, som podžupán Láslo Okoličáni, poznáš ma? Kto by vás nepoznal, milosť pán? Teda, bohužiaľ. V tvojom hlase cítim iróniu, šetri si ju, lebo ju budeš veľmi potrebovať. Tu je obžaloba, všetko jasné ako facka. Prečítaj si. Čítať vieš. Pomohli sme ti pri štúdiách. Poneváč obžalovaný Juro Janošík zavrhujúce prikázání, jak božské, tak též zákon krajinský, predo dvema roky dal sa na zbojstvo a vúdcem aneb hajtmanem takovým se učinil, pána pátera z domaní, že prestrelili a bezbožne zamordovali. Vzpieral sa. Tak též zlých skutkov se dopustil, protož pro takové zlé účinky a prikázáním prestúpení má být nahák na levém boku prehnatý. A tak napríklad inších takových zločincov má být zavesený. Nepríjemné, čo? A ono to aj svrbí. Počuj, Janošik, hovorili sme o tebe hore. Je tu isté riešenie, nie jednoduché, ale riešenie. Neobesíme ťa. Neobesíme ťa, ak podpíšeš spoluprácu s vrchnosťou. Fíha. Dá sa povedať fíha a dá sa povedať aj životná príležitosť. Pravíte, osvietený pán, že stačí podpísať spoluprácu s vami. Stačí podpísať spoluprácu s nami a prežiješ. No ale to nie je tako jednoducho. Tu totiž ide o moju ľudskú čest. Ale aj o tvoj ľudský život, Janošik. Aj to je pravda? Teda, že či byť živý normálny človek, abo mŕtvý hrdina. V tvojom prípade dokonca národný hrdina.
Počkajte, to by sa dalo vybaviť? No keby sme to vybavovali my, je to vybavené, ale to vybavuje národ. Juj, národ. No, len aby. Už tak dobre. Tak teda... No ale to je ťažké rozhodnutie ako svinia. To je ťažšie ako svinia. To je, ako my právnici hovoríme večer, keď sa rozkokošíme. To je dilema. Ak podpíšeš spoluprácu s nami, tak budeš v očiach národa vyzerať ako národný chrapúň. Ak nepodpíšeš, obesíme ťa a budeš národný hrdina. Tak si vyber, Jánošik. A vy by ste mi, osvietený pán, poradili čo? Je tu ešte jedno riešenie teoretické, že ťa obesíme len akože pro forma. No. Potom zavoláme ľud, ľud príde, poplače si, rozíde sa do chalúb, ale, Jánošik, to už by muselo byť predmetom novej zmluvy o vzájomnej spolupráci. Hmm. No, dobre, ale čo keď to s tým obesením akože nevinde? Je aj taká možnosť. Na Slovensku je mnoho lajdákov. No. Dáte mi chvíľu na rozmyslenie? Dám, napríklad dnes večer cestou domov. Jánoš. Hľadáme. Stačilo, pôjdem. Našiel nás. Tak, pán ošetrovateľ nás vždycky nájde. Tak, pekne. No vidíš, keď chceš. Prísť sám, pán ošetrovateľ, že my sme sa od brány ústavovne nepohli. Nie, my sme si tu zahrali taký kúsok, čo sme si sami napísali, sme si aj sami zahrali. My vás sme v tom videli. To poznáme, chlapci. Kde bolelo, tam bolelo. On to pozná. Bol deň ako každý, tretí. On to pozná. Hura, áno. Chlapci, stačilo, pôjdeme. Už len jednu vetičku. Ale poslednú. Keď ste si nás upiekli, tak si nás aj vedte. Synček, však si bol takýto malý štamprlík a takýto lalo. Však ty si živý kredenc. Objím tatu, ale pozor na krídla. Juri, prosím ťa, čo to je za človeka? Vôbec ho nepoznám. Celý je zaprášený, razí s tu chlinou. Chlapci, ale veď to je náš nový pacient. Kedy si sa vydával za Janošíka? Aký pacient, Joshua? Aký pacient? Však to je môj tata. Janošík senior, teší ma. Vočík. Pekné divčatko, škoda, že zarastá, no. Juri, a netvrdil si mi náhodou, že ti otec predčasom zomrel? Ja neviem, mne je to tiež čudné, že je tu... Dostal som hore opušták, 3 plus 2. Bol som najlepší pri lepení ozonovej díry. Tata, ako je tam hore?
Hore, jak dole. Som v záchytnom tábore. Je nás tam jak hadov. Tí malí andelíci, ministrantíci, to nestačia zapisovať, majú taký starý počítač, ja nevím, kde to ten črep zehnali. Nejde im to, zamrzá im to. Hovorím im, chlapci, andelíci, ministrantíci, zežente si linajkovú písanku. To vám nezamrzne. A oni, že nie, nemôžeme, lebo náš počítačik je napojený na pambuška. A pambušku má dobrú pamäť. Ale však vám to nejde. Pozrem dole, prečo im to nejde. Tesla vráble, je. V jednom kúte sú dopravné nehody, tam sú živelné pohromy. My, čo sme normálne žili a normálne mreli, sme na samom konci. Všade je bordel. A čo tu? No tak tu? Tu po starom. S novými ľuďmi, ale po starom tak. V nových časoch... V nových časoch s novými ľuďmi a po starom, no nehnevaj sa na mňa. No tak ale zase zaznamenali sme pozitívne tendencie. Nech sa páči, slečna, aspoň jednu. Napríklad z ničoho nič nám vymenili starú záchodovú dosku za novú. Čím sa všeobecne zvýšila bezpečnosť. U nás, len tak ako... Už ty neprivrzgne, no. Dobre vyzeráš. No. No, dobre vyzeráš. Víš, jak po tebe pôjdu 30-ročné? Jak? Ukážem ti, ako, no. Ale musíš dávať veľký pozor. Dobre. Presral si to. Ne. Poďte, chlapci, stačilo. Pekne si vás posadíme k jednému stolu. Tam si pohovoríte, popapáte. Poďte. Pán ošetrovateľ, ešte voláčo klientovi. Môžem? Klientík, nech sa páči. Čakal som tam vyše pol hodiny, ale potom som už musel ísť. Hovorili tí naši? Spomínali. Meškali kone, tata. A nevím, jak si ten môj odchod zapíšeš do životopisu. Všetci si životopis vylepšujú. Môj dedo padol na Dukle. Môj dedo padol v povstaní. Môj otec bol dizident. A ty si čo napíšeš? Môj tata išiel k plotu a tam chnap. To ti nezávidím. A človek tam kvočí pri tom plote a hovorí si, však si celý život žil čestne, spravodlivo. Nikdy si neplúval z okna, nejazdil si na červenú. Dodržiaval si zákon, načas si odovzdával daňové priznanie. Prevádzal si cez cestu starenky, aj keď nechceli. A keď sa tak spätne za seba obzrieš, čo po tebe zostane? Pocit z dobre vykonanej práce. No. Povedz to. Vidíš sa, ošívaš. Mm-hmm. Povedz to. Mm-hmm. Aj ty dobre vyzeráš. Hore je nasadená vegetariánska stráva. Va. Každý den máme snahové vločky. Malé snahové. Každý den snahové vločky. Už máme huby pomrzané. Hovorím im, nevíte, bola čo inšie, kúsek masa, nemusí byť mnoho, len prehodiť chud, kúsek. A oni ma zebrali doslova, zabili pambuškovú kravičku. Tak som im povedal, počkajte, ja vám dám taký recept, aký tu ešte nebol. A mali sme snahové gule varené. Napíšte si, slečna, to budete mať nebo v papulke. Snahové gule v zátvorke varené. Gule, zátvor. To sa nepíše, to sa dáva. Zátvor, no. Mast, cibulka, nehat osmahnúť. To nevím, čo je, ale treba to tak nehat. Hore poznámka, zakúriť šporhelte. Keď nezakúriš, vymýšaš eskýma. 4 lopate snahu. 4. Daj 5, keby prišla návšteva z Čech. Daj 5. Míšať aj naopak, aby neprihorelo, naláť do pohárov. Piť
a dlho sa čudovať. Takto, pán Ujo. Janošik senior. Pán senior, nedá mi sa... Dá. Dá sa mi neopýt... No toto, že tam hore, akože horáci, teda slove, slovare hore, keď sa ja... Keď zvolíte... Ty by si mohol byť vládny hovorca. V podstate sa pýta, že či je to tam so Slovákmi hore v záchytnom tábore také isté ako dole. Áno, aj v záchytnom tábore je to so Slovákmi také isté ako dole. V jednom kúte tam sedá východnári. S nikým nič. Len si tak medzi sebou hovorá, tá už máme všetky funkcie, čo ešte nemáme. Stredoslováci všetkých buzerujú s mekým, širokým E. Akože to vravíte, Slováci, no že riebe, holúbe, vieme a Maďari nevieme. Západoslováci sú orientovaní, boh vie, kde ešte od Boha šťastí, že tam medzi Slovákmi je extra trieda Slovákov. By som povedal, že filozoficko-etický základ slovenskej národnosti, a to sú naši Záhoráci. Záhoráci nerozmýšľajú, oni dúmajú. To všetko sú dúmky večerné. Oni sú není vydarení, oni sú vyhonzení. Aj tam hore v záchytnom tábore boli veľké problémy s pitnou vodou, kyslé dažde urobili svoje. Ale Slováci nemali nejaké riešenie, robili len to, v čom sú najlepší v Európe. A síce na všetko frflať a nadávať. Toto máme piť na Slovensku, kde zakopneš, tak tam nebude toto nám dávate piť. Toto ale riešenie nemali. A vtedy im Záhoráci z boku šprihli riešenie. Tak vykopte studnu! Také jednoduché, ale geniálne. Slováci sa pustili do roboty, vykopali studnu, pili vodu a zmenili texty. Tak to je voda. To je voda. To je naša voda. Ale vtedy Záhoráci z boku šprihli druhú, tašu, tú ideovú, zásadnú, kontrolnú otázku. Čo z hlinu, čo ste vykopali? Nikto nevedel, len oni. Vykopte druhú, tam sa nasype. Ďalej si ešte hore skupinky Slovákov a podskupinky Slovákov. To sú katolíci, luteráni, grécko-katolíci, pravoslávni a židi. Tých je málo, ale sú všade. Potom sú podskupinky Slovákov. To sú pravičári. Lavičári, blízko od stredu, daleko od stredu, optimisti, pesimisti, komunisti, bicyklisti a Záhoráci. Čo mama, synček, čo mama? Už sa vrátila z hory, prednej. No. Čaká na mňa, nevydala sa. Vydala sa. Sused, ten čamblavý sused, toho som mal zachlomaždiť prvom dejstve, tam som urobil... Nie, tata, na cestu sem. Slovná hra, mama sa vydala. Janošík, Záhorie.